Moje meno je Patrik a rozhodol som sa predať svoje auto. Jedná sa o Peugeot 407 2 liter HDI so 100 kW motorom. Auto má nejaké chyby, ktoré vysvetlím neskôr vo videu. Nie som automechanik, som skôr užívateľ vozidla, takže týmto videom vám chcem ukázať, čo všetko toto auto má, aké chyby má a za koľko vám potom predám, nájdete v popise, takže poďme sa spoločne na to pozrieť. Ešte dôležitá informácia, auto je ročník 2005, no to som využíval na pracu, do obchodu, na bežnej jazde, po diaľnicách, na dovolenky, no kvázi, tak jak každý na bežné užívanie. No, čo sa týka nedostatkov, tak začneme teda lakom. Ako vidieť, tak lak má už niečo za sebou, takže stále je v dobrom stave, ale tu vidíme nejaké zvetrané časti toho laku. Podľa mňa kvalitné leštenie by to dokázalo odstrániť. Ja tým, že nie som až taký puntičkár, tak som tomu nevenoval nejakú extra pozornosť. Ale nie je to nič nejaké zásadné, čiže žiadna hrda, nič také tam nevzniká na tom laku, čiže je to fajn. No, ohľadom ďalšieho škrabanca, tak tu máme túto ochrannú lištu, čo som trošku potiahol stĺpik, takže to je trošku poškrabané, ale na laku nikde inde nie vidno žiadne iné stopy, kde by som ho oškral. Takže tu je trošku odrazené a tento plast, ten sa podľa mňa dá tiež nejakým spôsobom vyleštiť, ale neviem, nič také vážne to nie je. No, máme tu zadný nárazník, tu vidíte, tu je puklina, do mňa ťukla jedna pani na križovatke, keď sme stáli. Pri znaku 407 sa odlupuje lak, takisto aj tu pod oknom, to je taká jedna ďalšia neduha tohto auta. A tu máme ešte jeden škrabanec. To je zase moja chyba od parkovania, od cúvania. No vlastne som chytil tiež taký stĺpik. Môžete pozrieť. Ale paradoxne nič také vážne. Auto má aj cúvacie senzory, ako môžete vidieť, ale nefungujú. Čiže môžete si ich zakúpiť niekde na Allegre alebo tak. Dá sa to vymeniť aj doma. Ja som ich už raz zmenil v týchto podmienkach, čo som, takže to všetko k tomu. Ďalším problémom na tomto aute je zadný stierač, ktorý nefunguje, lebo má vyťahnutý motorček. Ja som ho osobne nepoužíval, závisí od vás. Mojou obľúbenou funkciou na tomto aute sú sklápacie spätné zrkadlá. Čiže keď idem do autoumývárky, nemusím ich manuálne sklápať, stačí len zavrieť auto a oni sa sklopia. Perfektná vec, na to, že to je rok 2005. Obuté disky na tomto aute sú 215 na 55 17. Sú ešte na ňom zimné gumy, ale niekde nájdem hore aj na povale, aj tie letné. No, brzdy trošku sú zahrdzavené, lebo auto stojí tak približne od januára. Dneska máme apríl, ale to sa brzdením vyšúcha. Interiér auta je zachovalý, myslím si na to, koľko má rokov, vyzerá naozaj veľmi dobre ten interiér, o tú kožu som sa staral, som mu pravidelne krémoval, takže je to aj vidno, tá koža je naozaj není popraskaná. Samozrejme niekde sa nájde nejaká taká trhlinka, by som to nazval, jak človek vystupuje a šúcha sa o to, ale tak je to 2005, nemôžete od toho čakať kožené sedačky jak z Ferrari. Celkovo je ten interiér naozaj pekný. Má to rádio na CD, prehrávač, zároveň to má vlastne niekoľko airbagov, tuším jeden airbag, druhý, tretí, štvrtý, kolenné airbagy to tuším nemá. A je to vlastne celé v elektrine, zároveň tu máme aj panoramatickú strechu, ktorá bohužiaľ je to taká neduha Peugeotov, je zaseknutá. Ak je niekto šikovný, vie si opraviť, môže si opraviť. Tie lamely, čo sú vzadu, sú vlastne pozasekávané, ale mechanicky vlastne elektronika tej strechy funguje.
Sedačky v tomto aute sú elektrické, viete si posúvať vlastne túto chrbtovú časť a celkovo vlastne sedadlo dopredu až dozadu. Príjemným doplnkom sú vlastne tieto hliníkové lišty so značkou Peugeot. Myslím si, že to celkom pekne dotvára ten interiér. Miesto na sedenie vzadu, ja tu myslím si, že solidné, môžem tu byť takto rozvalený, zmestia sa sem dvaja dospelí ľudia úplne v pohode. Tak je to príjemné, cítite sa tu jak na gauči, keby ste boli. Kufor alebo úložný priestor tohto auta poskytuje naozaj veľký objem. Ja som tu preniesol aj umývačku riadu, dokázal som sem dať dva vlastne bicykle aj s kolobežkou elektrickou. Bicykle musia mať samozrejme demontované predné koleso, takže ak máte veľa vecí alebo chcete auto využívať na prácu, tak zmestí sa sem naozaj toho dosť. Len musíte sklopiť samozrejme zadné sedačky, ale aj kufor sám o sebe poskytuje naozaj solidný priestor. Presne prečo predávam auto za takú cenu, akú predávam, je tu jeden problém. Ten problém je so strekom. Môj mechanik mi povedal, že toto auto má jeden vadný strek, čo spôsobuje to, že to auto trhá. Keď na ňom jazdíte a zohreje sa na teplotu 70 stupňov, tak pri nejakej konštantnej rýchlosti 50 km, dajme tomu za hodinu, proste seka. Musíte tomu pridať viacej paliva, aby to palivo tam cez ten strek išlo a to auto išlo normálne. Potom zase seka, ide normálne, zase seka. Takže problém je tu s tým strekom, čo je oprava 300-350 eur. Mne sa to opravať bohužiaľ nechce, nakoľko mám ďalšie dve autá. Bola by škoda, keby to auto stálo, alebo bolo by zošrotované, lebo je to dobré auto, poslúži ešte naozaj veľa rokov. Najazdených má 287 000 km plus minus, nejakých tých 100 km hore dole. Ja už na ňom osobne nejazdím, aj keby ste si ho kúpili, tak neodporúčam si ho zobrať vlastne so sebou, respektíve jazdiť. Ja by som ho odťahol a opravil, lebo tá jazda naozaj nie je príjemná na tom aute a bol by som nerad, keby sa naozaj že niečo zle stalo, lebo ten strek spôsobuje tu vážne problémy. Inak jazdil som na ňom 8 rokov, nemal som s ním nejaké extra problémy. Pár nejakých vecí, ako boli čápy, ako bola hadica od turba, tieto veci, čo sa povymieniali, ale celkovo to auto je dobré. Mám z neho veľmi dobrý pocit, keď som na ňom jazdil a vždycky ma doviezlo, kam som potreboval doviezť. Tak ak sa rozhodnete toto auto kúpiť, tak kľudne mi zavolajte, napíšte, príďte na odliadku. Ale hovorím, je tu ten zásadný problém a to je ten strekovač, ktorý treba vymeniť. A dokonca ešte ten strekovač sa mi zdá, že aj popri ňom tečie nafta, takže to bude ten hlavný problém. Tak je to na vás, ako sa rozhodnete, volajte, píšte. Čaute.